Dobrý deň, ja vás zdravím, vítajte v Martine. My tu práve dnes pre vás pripravujeme do ponuky tento úžasný 5-izbový mezonet, ktorý má celkovú výmeru viac ako 209 m štvorcových, má úžasnú terasu a nachádza sa menej ako 7 minút pešej chôdze od hlavného námestia v Martine. Takže nech sa páči, pozrite si túto ponuku. Ja som vám Jan Ratulovský, som z Realitnej kancelárie, riešime bývanie a všetky technické detaily a informácie o tejto ponuke nájdete na našom webe www.riešimebývanie.sk. Majte krásny deň.